mení brankára, za ktorého chrbát padlo už 17 gólov, najviac v doterajšom priebehu súťaže. Chorváta Nikolu Šrenga strieda Srb Bogdan Stefanovič z druholigových Lipjan. Výmena brankárov prišla v Košiciach nie o 5 minút 12, ale už o 12:30. Angažovanie Nikolu Šrenga boli vyhodené peniaze. Tie góly išli nielen na vrbobrane, ale aj brankára Šrenga. Košice sa dostali do nezávidenia hodnej situácie. Na poslednú chvíľu začali zháňať kvalitného brankára na Slovensku i v Čechách. Všetko ale padlo. Na domácej scéne takisto nebol žiadny voľný brankár. Poslednou možnosťou bolo angažovanie Bogdana Stefanoviča, Srba, ktorý žije na Slovensku už 10 rokov. Je otázne, či brankár z druholigových Lipjan bude spásou košického futbalu. Chlapci majú na to, aby boli vyššie v tabulke a dúfam, že oni mne pomôžu, ja im pomôžem a že bude toto lepšie a lepšie a lepšie.